Od októbra prešlého roku u ruským Keresture počali tréningy tak volaného floorbolu, baviska, ktoré bars podobné hokeju. Rozlíka u tým, že sa floorball baví u patikoch a nie u korčoľoch a ľad na dolíny zamenil parket u sportskej haly. Zo zopremniše chasnuje plastičná palíčka i labdočka a trenirajú jedno chlapci i divčata od 7 po 14 roky. Floorball sport jak hokej, len zo labdočku i na gumi się bawi. I nie bažistí pravila, ale tak, dosť sličný. Co ci się najbardziej páči? Ja bavím napad, tak, Lubisz dawać góly? hej. Dakedy še tak, jak teraz bavíme utakmicu, a dakedy vežbame mučkanje na široko i tak, dodávame še. Páči ti się tu? Hej, páči. A prečo? A nie znam, tu mi baš tak fino i nie znam, ljubim baš baviti fotbalta. Treningy 2 raz do týždňa tríma Ďorđe Mitrovič, člen hokejašského i florbolského klubu Alligators zo Zomboru, a u ruským Keresture floorball trenirajú kúpno okolo 40 dzeci.